Dámy a pani, vítame vás na dnešnej tlačovej konferencii na tému tajnosti bratislavského primátora k tendru na verejné osvetlenie. Bratislavský primátor Ivo nesrovnal si koliduje o hambu. Krajský súd má na stole žalobu na preskúmanie jeho rozhodnutia nesprístupniť audit na verejné osvetlenie hlavného mesta. Argumenty, na základe ktorých odmietol zverejniť analýzu za vyše 130 tisíc eur z peňazí Bratislavčanov, stoja úplne na vode. Viac o týchto argumentoch povieme na dnešnej tlačovej konferencii. Traja, ktorých tu vidíte, všetci sme meskí poslanci. Jan Budaj zo Zmeny z Dola, Milan Vetrák z Olano a ja. Ešte predtým, ako vám povieme o týchto argumentoch viac, krátka odbočka. Keď po komunálnych voľbách v roku 2014 vyhlásil primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal tzv. transparentné výberové konanie na obsadenie šéfov mestských podnikov, ako bol dopravný podnik, vodárenská spoločnosť a ďalšie, všetci si najedne mysleli, že nastali nové časy, že prišla nová éra, že podniky s niekoľko miliónovými rozpočtami budú riadiť ľudia, ktorí vzídu z riadnej súťaže, a nie ľudia, ktorých si niekto v zákulisí dohodne. Po niekoľkých týždňoch však na miesto novej éry prišlo vytriezvenie. Náš kolega v mestskom zastupiteľstve Jan Hrčka odhalil, že dávno pred súťažou, dávno pred verejným vypočutím kandidátov bolo rozhodnuté a dohodnuté, kto bude riadiť tieto mestské podniky. A celé výberové konanie bola len jedna veľká fraška. V najbližších dňoch čaká Bratislavu najlukratívnejšie verejné obstarávanie počas funkčného obdobia primátora Iva Nesrovnala, a to je tender na prevádzkovanie verejného osvetlenia. Ide o zmluvu za približne 2 milióny eur ročne. A ak pôjde o 20-ročnú zmluvu, tak ako v minulosti, tak dohromady pôjde o zákazku za vyše 40 miliónov eur. Takýto lukratívny tender si zaslúži naozaj transparentné verejné obstarávanie a nie takú frašku, akej sme boli svedkami pri mestských podnikoch. Všetky doterajšie kroky primátora Iva nesrovnala, však nasvedčujú tomu, že aj v tomto prípade je víťaz vopred jasný, že aj tu pôjde o obyčajnú frašku. A teraz vám poviem, čo ma k tomuto podozreniu vedie. Poprvé, Súčasný prevádzkovateľ verejného osvetlenia spoločnosť Siemens bol zazmluvnený na 20 rokov v roku 1996. Od roku 1996 každý primátor Bratislavy vedel, že po 20 rokoch 31. decembra 2016 vyprší zmluva na verejné osvetlenie hlavného mesta. Primátor Ivo Nesrovnal nastúpil do úradu v decembri 2014, mal teda dva roky na to, aby pripravil so svojím tímom súťažné podklady a vypísal nové verejné obstarávanie. Výsledok po dvoch rokoch je taký, že súťaž vypísaná nebola. Môj druhý dôvod, prečo mám podozrenie, že výťaz je vopred jasný, je ten, že primátor Bratislavy nielenže nevypísal novú súťaž, ale postaral sa o to, že po vypršaní starej zmluvy od januára tohto roka prevádzkuje verejné osvetlenie aj naďalej spoločnosť Siemens, ale už bez akejkoľvek súťaže. Má ísť o do dočasné riešenie. Pán primátor zrejme povie, že zákon porušený nebol, lebo však svietiť treba. A ja uznávam, je možné, že zákon v tomto prípade porušený nebol, že je možné dočasne takýmto spôsobom predlžovať zmluvu, ale otázka je, že ak dva roky vedel, že zmluva vyprší a treba vypísať nové výberové konanie, tak prečo musí dnes spoločnosť Siemens už piatý mesiac svietiť v Bratislave bez verejného obstarávania? A ten tretí dôvod je, že jediné, čo primátor stihol pred vypršaním 20-ročnej zmluvy urobiť, bolo zaplatiť vyše 130 tisíc eur auditorskej spoločnosti Deloitte, aby táto spoločnosť urobila audit o stave verejného osvetlenia. Tento audit, na ktorý sa poskladali bratislavčania zo svojich daní, primátor nesrovnal odmieta zverejniť. Môžu si ho na magistráte pozrieť jedine meskí poslanci, ja som tak aj urobil, ale môžeme tak urobiť len pod podmienkou mlčanlivosti. To znamená, že pred širokou verejnosťou, pred potenciálnymi uchádzačmi o túto zákazku, zostáva tento audit utajený. Takýto postup podľa môjho názoru odporuje zákonu o slobodnom prístupe k informáciám a keďže moju oficiálnu infožiadosť odmietol najprv riaditeľ magistrátu a potom po odvolaní aj primátor nesrovnal, nezostalo mi nič iné, ako podať žalobu na primátora Bratislavy, na Krajský súd v Bratislave, aby preskúmali dôvody, pre ktoré mi bolo odmietnuté sprístupnenie tohto auditu za vyše 130 tisíc eur. Mám obavu, že zo strany vedenia hlavného mesta nejde o náhodu, ale o zámer. Mám obavu, že vedenie mesta by bolo najradšej, keby ostatní uchádzači nemali toľko informácií o stave verejného osvetlenia, ako má súčasný prevádzkovateľ spoločnosť Siemens. A mám obavu, že vedenie hlavného mesta by bolo najradšej, keby tender na prevádzkovanie verejného osvetlenia za 40 miliónov eur opäť vyhrala spoločnosť Siemens. Túto obavu mám na základe toho, aké slabé argumenty použilo vedenie hlavného mesta na zdôvodnenie nesprístupnenia auditu za vyše 130 tisíc eur. Dôvod číslo 1, ktorý uvádza magistrát. Paragraf 11, odsek 1, písmena A, zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Citujem. Povinná osoba obmedzí sprístupnenie informácie alebo informáciu nesprístupní, ak jej bola odovzdaná osobou, ktorej takúto povinnosť neukladá a ktorá písomne oznámila, že so sprístupnením nesúhlasí. Koniec citátu. Tento paragraf však rozhodne neobstojí, pretože tento istý paragraf v ďalšom odseku hovorí, že ustanovenie písmena A, ktorého som citoval, sa nepoužije, ak ide o informácie, ktoré sa získali za verejné prostriedky, čo sa nepochybne stalo, pretože ten audit bol zaplatený z peňazí Bratislavčanov, alebo sa týkajú používania verejných prostriedkov. Čo takisto platí v tomto prípade, pretože verejné osvetlenie bude platené z verejných prostriedkov. Dôvod číslo 2, ktorý použil magistrát na nesprístupnenie auditu. Paragraf 11, odsek 1, písmeno C. Citujem. Povinná osoba obmedzí sprístupnenie informácie alebo informáciu nesprístupní, ak tým možno porušiť ochranu duševného vlastníctva. Konec citátu. Lenže ani ochrana duševného vlastníctva v tomto prípade neobstojí. Žalovaný, teda magistrát, sa najprv opýtal spoločnosti Deloitte, či so zverejnením auditu súhlasí. Spoločnosť Deloitte so zverejnením síce súhlasila, ale pod podmienkou, že so zverejnením bude súhlasiť aj spoločnosť Siemens, ktorého duševné vlastníctvo by mohlo byť teoreticky ohrozené. Na to oslovili spoločnosť Siemens, ktorá povedala, že nemôže súhlasiť, lebo audit spoločnosti Deloitte nevideli a tým pádom nevedia, čo zo svojho duševného vlastníctva sa dostalo do tohto auditu. Magistrát hlavného mesta teda nemal dostatočne zistené, či bolo alebo nebolo ohrozené duševné vlastníctvo, či už spoločnosti Deloitte alebo Siemensu. Za týchto okolností hlavné mesto nemalo právo celý audit nezverejniť, ale malo riadne zistiť, čo z duševného vlastníctva spoločnosti Siemens je v audite a potom prípadne vyčierniť niektoré pasáže z tohto auditu, ktorý má mimochodom vyše 200 strán. Hlavne z týchto dôvodov som rozhodnutie primátora nesrovnal napadov na súde a som presvedčený o tom, že jeho tajnostkárstvo nie je vo verejnom záujme. Som presvedčený, že toto tajnostkárstvo zvýhodňuje spoločnosť Siemens v budúcom tendri za vyše 40 miliónov eur. Ak sa chce spoločnosť Siemens vyhnúť podozreniu, že je vopred určeným výťazom, mala by urobiť všetko preto, aby audit o verejnom osvetlení hlavného mesta bol zverejnený. A to ešte skôr, ako o tom rozhodne Bratislavský krajský súd. Pretože to po rozhodnutí súdu bude spoločná hamba spoločnosti Siemens a primátora nesrovnala. Ja by som rád v krátkosti spresnil, aké sú hlavné dôvody podania žaloby poslancom Grendelom na súd. Samotná žaloba, ja sám síce nie som jej autorom, ale s dôvodmi, ktoré sú uvedené, sa stotožňujem. Samotná žaloba uvádza 6 dôvodov, pre ktoré postup pána primátora pri aplikácii zákona o slobode informácií sa javí ako nezákonný. Ja spomeniem dva také najhlavnejšie, ktoré asi najviac preukazujú, že uplatňovanie zákona o slobode informácií na magistráte aj samotným pánom primátorom má značne veľké rezervy. Poprvé, zákon, a je to aj judikatúra Ústavného súdu, hovoria jasne, že ak chce vydať mestov a pán primátor rozhodnutie, ktorým odmietne zverejniť informáciu, tak musí vychádzať zo spolahlivo zisteného skutkového stavu. Čo to v praxi znamená? V praxi to znamená, že ak mám dokument, ktorý mám sprístupniť a nejaká tretia osoba hovorí, že v tom dokumente sa nachádzajú informácie, ktoré môžu ohroziť autorské práva tejto osoby, tak nemôže sa stať, že magistrát alebo pán primátor odmietne zverejniť celý dokument. Spolahlivý zistený skutkový stav znamená, že sa presne povie, ktoré časti toho dokumentu podliehajú autorskému právu. Napríklad poznámke číslo 5 na strane 20 je niečo, čo sa týka autorského práva a tú informáciu nezverejním. V tomto prípade sa to nestalo. V tomto prípade dokonca nedošlo zo strany spoločnosti Siemens ani k spresneniu tých častí. A mesto namiesto toho, aby nahradilo spoločnosť Siemens, ak to bolo v silách mesta a začiernilo tie časti toho dokumentu, tej analýzy a poskytlo ju, tak povedalo, že prepačte, ale my vám odmietame poskytnúť celý dokument a myslíme si, že je to v súlade so Zákonom o slobode informácií. No tento postup je práve, že v rozpore so Zákonom o slobode informácií a to je jeden z hlavných dôvodov tej žaloby. Druhý dôvod, ktorý je takisto veľmi podstatný, je, že ak mám správne právne kvalifikovať istú vec, tak musím uviesť jasne dôvody, pre ktoré odmietam zverejniť informáciu. V tom rozhodnutí, ktoré napadol pán poslanec Grendel na súde, pán primátor naznačuje, že čo by asi mohlo byť dôvodom, prečo vám odmietame zverejniť ten audit. Že samotné naznačenie tých dôvodov nestačí, navyše sú tam uvedené dôvody, ktoré zákon o slobody informácií uvádza ako dôvody, ktoré mesto, ako subjekt, ktorý je platený z daní poplatníkov, teda verejnosti, ani nemôže použiť. Napríklad odvolávanie sa na obchodné tajomstvo, alebo na to, že možno bude možno budú poškodené subjekty po verejnom obstarávaní, ten zákon o slobode informácií takto ani nepozná. Na záver mi dovolte povedať, že ako mestskému poslancovi, bratislavskému mestskému poslancovi, že verejnosť veľmi citlivo vníma, ako je zabezpečené osvetlenie na území mesta. Viacere stiažnosti už riešila aj Mestská rada, pretože viaceré z tých lámp, ktoré v meste svietia, vlastne nesvietia, boli skorodované, boli zrezané a v meste je na mnohých uliciach tma, v noci sa tam stávajú rôzne prepady, jednoducho dochádza tam poškodenie na zdraví. Je pre mňa zaražajúce, že ak chce verejnosť a aj prostrednícom svojho poslanca poznať, kto zabezpečuje osvetlenie a akým spôsobom, že to primátor jednoducho odmieta. Že to odmieta zverejniť, pretože takýto prístup je skutočne v rozpore so zákonom o slobode informácií. Ďakujem. Ďakujem. Skutočne vidíme krúhovú obranu v štýle nesrovnal smer. Aj v tomto prípade, bolo to aj v prípade PKO, bolo to aj v prípade Hazardu. Krúhovú obranu biznisu. To znamená, e, nesrovnal odmieta zverejniť zmluvy, e, audity, ktoré, ktoré by mohli poslúžiť orientácii verejnosti, poslancov a bývalých e, e, budúcich, budúcich konkurentov e, v súťaži, čím by sa súťaž stala rovnocennou. Na druhej strane odvoláva sa na, na výklad informačného zákona. Na druhej strane, keď klub bola na predkladá zmenu zákona, a bolo to na tomto zastupiteľstve, ktoré dnes nad ránom skončilo, keď predkladá zmenu zákona, ktorá spresňuje informačný zákon, aby tam bolo explicitne, hoci poslanec Grendel má samozrejme pravdu, že aj podľa súčasného zákona bol povinný poskytnúť informácie, ale pre futuro, aby sa už nikdy nestávalo, že sa budú podpisovať objednávky na e, drahé audity, ktoré ale vraj majú zostať v sejfe alebo majú e, vlastne slúžiť len, len niektorým ľuďom. Aby sa tomuto predišlo, tak tento zákon padá v prvom čítaní a neprechádza. Pripomínam, že v prípade hazardu takisto občania odovzdali to, čo odovzdať mali, magistrát ale strátil podpisy tzv. stratil, čiže nezabránil ukradnutiu zhruba tretiny osobných údajov a podpisov. Potom prichádzam ja s návrhom zákona, ktorý ale znovu smer odmieta, návrhom zákona, ktorý ruší túto absurdnú povinnosť, aby akurát, keď ide o hazard, nemohla samozpráva konať, ale musela mať tretinu občianstva. Nakoniec smer príjma sám zákon, ale keď všetko beží podľa tohoto Predpisu, tak dnes stojíme pred tým, že prokuratúra ruší rozhodnutie zastupiteľstva o zákaze hazardu v Bratislave. Prípad PKO poznáte, nesrovnal nastupuje s veľkými slubmi, na základe ktorých získal podporu environmentalistov, ochranárov, občianských aktivistov o tom, že on jediný zachráni PKO. Potom v zápetí ho búra s tým, že zatají pred poslancami fakt, že búra ho ako mimosúdnu dohodu, aby sme nepresúdili milióny a milióny, o ktorých hovorí JNT a v zápäti sa dozvedáme, že to súdenie bolo skončené a mesto vyhralo. Podvody, klamstvá, právnické triky, obchádzanie zákonov. To je Ivo nesrovnal s tým, že dávno už ho je treba považovať za nominanta a chránenca Smeru. Ten mu pomáha v tejto kruhovej obrane biznisu, s tým e, plánuje rôzne triky, spomeňme aj e, témy okolo Bratislavského obchvatu. A teraz najnovšie, ako by sa nám vrátil závan 90. rokov, znovu je tu Siemens a osvetlenie. Vidím, že medzi novinármi teda drtivo prevládajú mladé tváre. Donedávna sa hrala e, v činohre Slovenského národného divadla divadelná hra, ktorá sa volala Karpatský thriller. Napísali ju Eugen Gindl, známy novinár, ktorý otvorene a priamo pomenoval korupciu Siemensu a podobných firiem v 90. rokoch. Proti hre vystúpil ostro pán Káč z JNT, ktorý vyhlásil, že takáto pravda ohrozuje jeho rodinu a Menej otvorene a menej verejne aj firma Siemens. Tále na konci, na konci rokovaní s vedením Slovenského národného divadla stiahla žaloby a dokonca poskytla dotáciu. Zdá sa, že dnešný Siemens je iný, než bol pred 20 rokmi, keď za obrovských korupčných podozrení sa táto 20-ročná zmluva podpisovala. Takisto ten istý Siemens podpisoval dohodu o rekonštrukcii Bratislavskej spalovne, ktorú až tento rok doplatíme, tak bola drahá. Vyše dvojnásobne ponuka Siemensu prevyšovala najnižšiu ponuku a predsa vyhrala. Bola najdrahšia, bezkonkurenčne. To boli 90. roky. Keď tu takto hovoríme o tej firme, verím, že aj ona si uvedomí, že by sa nemala chcieť vrácať do čias, kedy nemalá časť manažmentu bola zatknutá a vyšetrovaná v Nemecku, Tajsku a v ďalších krajinách, pretože sa ukázalo, že zapletená do korupcie miestnej samosprávy a iných verejných inštitúcií. Na pána nesrovnala je už zbytočné apelovať, to sme my z nášho bratislavského klubu robili už veľakrát, ako už bolo spomínané, mnohí aktivisti uverili v jeho kampani, že tento primátor nejde slúžiť oligarchom, nejde slúžiť developerom a biznismenom, potom sa trpko sklamali, keď videli trosky PKO, ktoré bolo zbúrané vlastne na základe podvodu poslancov. Pána Nesrovnala už nemá význam k ničomu vyzývať ani mu dávať nejaké rady. Pán Nesrovnal musí už iba v Bratislave doklepať a odísť do zabudnutia, pretože jeho panovanie a k tomu sa teraz pridávajú tieto triky okolo Siemensu naozaj zavanulo nás späť vetri z 90. rokov, za ktoré to, to sú metódy, ktoré ďaleko predstihujú aj sofistiku, ako, ako sa kradlo v tých rokoch a ako sa vtedy bratislavčania podvádzali. Verím, že, že sa aj na najbližšom zastupiteľstve poslanci k tomu vyjadria, lebo napríklad tá najnovšia vec, to znamená, že dlhomesačné a dlhoročné úsilie o zákaz hazardu vlastne končí predbežne na, na zrušení nášho rozhodnutia, nášho VZM, zrušení na prokuratúre. Je plná zodpovednosť vtedajšieho predsedajúceho schôdze, ktorý ju viedol aj spolu s jeho námestníkmi tak, že námestníci dodali hlasy, aby na prvýkrát zrušenie hazardu neprešlo. A čo je dnes napadnuté prokurátorom? Že sa hlasovalo opäť. To je napadnuté. Čiže najprv pánovi Nestrovnalovi zmizli podpisy a nevie vysvetliť, ako sa schránených a dňom nocov strážených priestorov magistrátu stratilo 30 tisíc mien, s adresami a s bydliskami, s rodnými číslami, neviem s čím všetkým. To zostáva známou, teda netvrdí sa, že skutok sa nestal, ale má to tú druhú verziu, skutok sa nedá vyšetriť. No a teraz riadenie schôdze, za ktoré dnes je plnú zodpovednosť, skončilo tým, že je celé úsilie bratislavčanov, ktorí sa chceli zbaviť azardu, spochybnené a napadnuté. Plná zodpovednosť, primátor, Ivo ne Ja by som mal dve otázky. Či si teda nemyslíte, že možno taká 20-ročná zmluva nie je pre Bratislava úplne výhodná, či by nebolo výhodnejšie, aby tie zmluvy boli nejaké kratšie obdobie? A potom jednu takú naivnú otázku, ak môžem, že čo teda by mal pán primátor z toho, ak to Siemens vyhrá, podľa vás? Do takejto špekulácie sa púšťať určite nebudem, čo však chcem verejne deklarovať, že náš klub bude veľmi pozorne sledovať celú túto súťaž. Zatiaľ sme v štádiu, že bol vyhotovený ten audit za 130 tisíc eur a neexistuje žiaden verejný záujem na jeho utajovanie. A čo sa týka tej otázky 20-ročnej zmluvy. Ak pôjde o transparentnú súťaž a o riadne vybratého víťaza, ktorý ponúkne najvýhodnejšie podmienky, a to nemusia byť iba financie, tak nemám až taký problém s 20-ročnou zmluvou, pretože predsa len verejné osvetlenie to sú, to sú tisícky lámp, kilometre káblov, niektoré sú naozaj v katastrofálnom stave, čiže bude treba investovať aj do rekonštrukcií. A isté, že nikto nepôjde do takej súťaže, kde aspoň aký taký zisk nebude mať. Pointa je, aby to bolo primerané, aby to nebolo neprimerané, aby to neskončilo tak, že ostatní uchádzači nebudú mať dostatok informácií, tým pádom, si ne, tým pádom nestihnú pripraviť dobré súťažné projekty, prípadne budú vylúčení z rôznych vymyslených dôvodov a nakoniec zostane v hre len ten jeden len ten správny a opredurčený výťaz. Na toto si chceme dávať pozor. Ja by som si dovolil k tomu dodať, prepačte mi, že takisto je dôležitá transparentnosť kvôli tomu, aby zmluva nezreprizovala to nešťastie, ktoré bola zmluva pred 20 rokmi, lebo problémom nebola len veľmi dlhá dĺžka tej dohody, ktorá by sa dala odôvodniť, ale problémom bola aj jej, jej obsah. Čiže Napríklad mesto nezískavalo a nemá informácie o stave svojho osvetlenia. Tie všetky sú, ako ste tu počuli, duš, duševným vlastníctvom firmy Siemens. Ona keď vôbec poskytla Deloitu informácie, alebo keď vôbec poskytne do súťaže informácie, lebo každá firma, ktorá sa bude uchádzať, tak prvé sa spýta, koľko je tých lámp, na akom území máme zaobstarať a ponúknuť cenu na rekonštrukciu. Koľko z nich je už hrdzavých? Koľko z nich je nefunkčných? Koľko treba vymeniť stĺpy a kde naopak iba tie telesa osvetľujúce? A v akom stave sú kde káble? Dneska toto know-how o stave mestského majetku si môže považovať firma Siemens za svoje duchovné vlastníctvo. Samozrejme, že toto mala ošetrovať zmluva ale bola urobená v prospech firmy Siemens. Bohužiaľ aj vtedajší primátori, ako viete, najznámejším pojmom sa z tom, tomto stal pán Ďurkovský, často robili zmluvy v prospech partnera, nie v prospech verejný, nie v prospech svoj, svojho mesta. V tomto prípade aj postup pána nesrovnala vo viacerých menovaných kauzách Hazard, PKO a teraz osvetlenie, znovu a znovu má tie isté symptómy, že poslanci musia strážiť a neustále upozorňovať, a niekedy sa nám to vôbec nemôže podariť, aby primátor nehral s protivníkom, s tou druhou stranou, ktorá chce zarobiť, ale aby hral s verejnosťou, ktorá má platiť. To je kľúčové. Ak máte štatutára mesta, ktorý je, povedzme si reálne, prakticky neodvolateľný a ktorý má veľmi výraznú osobnú moc, tak je naozaj kľúčová otázka, či kope za tých, ktorí ho zvolili, alebo bude kopať za tých, ktorí chcú na tom meste trhnúť neprimerané zisky. Tu je obava, že celá tá súťaž je nastavená takto a budeme sa snažiť ustrážiť, aby v prípade nech tej súťaži vyhrá kdokoľvek, sa nám už nikdy nezopakovalo, že on si bude vlastne získať naše majetky ako utajenú skutočnosť, s ktorou mesto dnes vôbec nedisponuje. Mesto bez súhlasu Siemensu sa nevie dostať napríklad ani k údajom o bvs -ke. Celé dohody okolo mestských podnikov v 90. rokoch prešpikoval Siemens, kde raz pod titulom dodávania nejakých softverov a inokedy pod titulom celej dodávky osvetlenia sa vytvorili nerovnovážne vzťahy, kde mesto proste ťahá za kratší koniec. Dobrý deň, Maťa, Slovenský rozhlas, je ja len pre upresnenie vás poprosím, spomínaná žaloba už bola doručená na súd, alebo je to štádiu zámeru? Áno, ja ju tu aj mám so sebou, bola začiatkom tohto mesiaca doručená na súd. Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujeme vám za účasť.